realizované s finančnou podporou Fondu na podporu kultúry národnostných menšín. Dovolte mi dnes privítať dnešného hostia. Je ňou dáma Magdalena Gažíková z občianskeho združenia Detstvo deťom. Vítajte u nás. Mohli by ste sa nám predstaviť, odkiaľ ste, kde pracujete a s kým pracujete? Tak dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Takže volám sa Gažíková Magdalena. Som z Dobšinej, pracujem v Detstve deťom ako asistentka ranej starostlivosti. Tak venujem sa deťom od 0 do 3 rokov. Pracujeme s detičkami priamo v komunite a snažíme sa s detičkami popredovať čo najviac skúseností s detičkami, aby napredovali v škôlke aj v školách, aby boli úspešní. A snažíme sa s tými detičkami čo najviac pracovať už aj v tom. S tou mamičkou pracujeme, keď proste otehotne tá mamička a už učíme tú mamičku, ako sa má s tým dieťaťom. Proste mama povie, že na čo ešte to je malé, že ešte to je brúšku, že to ešte len rastie. A my sa snažíme z tej mamičky povedať a proste komunikovať s ňou, že proste už keď to dieťa už je v brúšku, tak už treba s tým dieťaťom pracovať, už treba s ním, nie že pracovať, ale s ním treba komunikovať a proste ukázať, počúvať ten hlas od tej mamy. Môžete nám povedať, ako ste začala, alebo ako ste sa dostala k tejto práci? Tak som sa dostala aj ku tejto práci, keď môžem tak povedať, že proste som mala aj ja veľmi mladú detičky, že som zostala veľmi mladо tehotná. Už som ešte navštevovala základnú školu. Počas základnej školy už ma tak viedli tomu tehotenstvu, proste mi pomáhali naša Norika aj Erika, aj iné žienky a už vtedy naskytol taký priestor, taký domček, ktorý už bolo tak, že proste skoro som mala to dieťa a už som proste nevedela. Proste som vedela tieto základné veci, ako sa stará to deti, ako treba okúpať, ako treba okrmiť, ako treba umyť tie dieťa a tieto proste základné veci som už vedela, ale to som nevedela, ako treba s tým detičkami pracovať s tým dieťaťom, čo treba s tým dieťaťom povedať. Učiť sa proste s ním, že treba s ním čítať knižky od narodenia, ukazovať mu obrázky a venovať sa mu tomu dieťaťu. Nezáleží na to, že len ja si len okrmím to dieťa, okúpem a všetko a že už to je už postarané to dieťa. Nie je to všetko, to som zistila vtedy, keď som nastúpila v domčeku. A veľmi veľa mi podalo náš domček a aj myslím si, že veľmi veľa, nie že si myslím, ale veľmi veľké pokroky, keď môžem povedať práve teraz, ktoré vidím na moje vlastné deti, ako pokročili, ako sú úspešní vo všetkom a ako napredujú. A ste rada, že práve v tomto domčeku pôsobíte a pracujete? Áno, som veľmi rada a som veľmi vďačná, že môžem pracovať a že môžem poskytnúť aj iným mamičkám túto vedomosti a skúsenosti. Mohla by ste našim divákom povedať, ako začína váš deň? Môj deň začína tak, že ráno stanem na 6, okúpem sa, zariadím deti, nachystám ich do školy, naraňajkujú sa a odprevadím moje deti. Mám 3 deti a odprevadím do školy. Prídem doma zo školy, idem do domčeka, nachystám si moju lekciu, pozriem si môj zoznam, že kde mám ísť, do akej rodinky, aké vekové deti sú a prichystám si proste lekciu s tými deťaťmi. Tak si vyberiem hračky, aké mám s nimi pracovať a potom idem do toho terénu a hrajem sa s tými detičkami a učím ich proste základné tie farby, ako spraviť držacie rusku
a vyvíjam proste s tým jemná motorika, hrubá motorika, zrakové vnímanie, sluchové vnímanie a tým pádom máme 5 lekcií, proste s tým dieťaťom musíme aj čítať, počítať, kresliť a aj hrubú motoriku. Tým pádom musíme aj kolomlísky, aj takéto aktivity s tými detičkami. A veľmi som rada, že môžem pracovať v takom domčeku a že môžem posúvať aj mamičky, tým pádom aj vzdelávať tie detičky tiež. A v tejto práci vidíte výsledky? Áno. Vidím veľmi veľké výsledky a aj sama som veľmi nadšená, lebo sama vidím na svoje deti, ako vidím ten pokrok, ako úspešne zvládli ten cieľ s tými detičkami, ako som pracovala, že proste nebolo to len také, že len sa hrajem s nimi a také. Každá jedna hračka, ktorú som si zobrala do ruky a ktorú som pracovala s tými detičkami a ukazovala som práve teraz ten cieľ, ktoré napredovali všetky tieto hračky, všetky tieto vedomosti a skúsenosti, ktoré mňa učili, tak ja to vopred dávam mojim detičkám a som veľmi hrdá. Môžete nám povedať, že koľko asistentiek pracujete v tom domčeku? Tak v našom domčeku pracujeme 6 asistentiek, pracuje a rozširujeme takto náš domček, aj komunitu. Chodíme aj v osadiach, aj po mestiach a máme približne okolo 50 detí, ktoré má každá jedna asistentka po 12 alebo 7 rodinky a snažíme sa čo najviac pracovať s tými detičkami aj s tými rodinkami. Chcem sa opýtať, zvyknete chodiť do terénu? Áno, pravda, že chodíme do terénu, práve o to je táto práca, že proste ideme ráno do terénu a ukážem proste tej mamičke, že už nás čakajú, očakávajú, ako máme, že už hneď pred tým privítaním, keď už ideme do tej rodiny, už hneď nám deti vyberajú stážky, hračky, že proste sú nadšené, že môžeme nosiť hračky, lebo veľa mamičiek sú také, ktoré si nemôžu dovoliť také hračky a proste hrať s nimi také, nevedia sami ešte, ako sa majú s tými detičkami hrať a ako posúvať tie detičky. Zatiaľ si myslia, že to len tak, že sa proste len hrajú tie deti, ale vždycky povieme tým mamičkám, že každá jedna hračka slúži na to, aby to dieťa rozvíjalo. Či sluchové vnímanie, či jemná motorika, či hrubá motorika a tak ďalej. Ale čo je najlepšie, že veľmi radi sú aj tie mamičky, aj tie detičky, ktoré posúvame. Ďalšia otázka by bola, či vidíte ostatné mamičky, či by mali záujem o túto prácu? Áno, vidím veľmi a sú veľmi nadšené. Aj oni by sami chceli napredovať. Aj veľa sú mamičky, ktoré sa stále pýtajú, že či není náhodou voľné miesto v domčeku, že či by sa mohli aj oni takto učiť a že či by mohli aj oni robiť túto prácu, akože robím ja. A veľmi sa im to páči a sú veľa, proste záujem sú veľmi veľa, ale natoľko, že máme malý domček a nevieme toľko zamestnať žienky aj tak proste rozširovať. Chcem sa pýtať ohľadom toho domčeka, či máte nejakých sponzorov alebo sami sa o seba staráte? Či vidíte nejakú spoluprácu do budúcna nejakých organizácií, ktoré by vám pomohli v tomto? Tak áno, momentálne nám pomáhajú veľmi veľa organizácií, asi si myslím, ale veľmi veľa nám pomáhajú aj projekty, ktoré máme aj ktoré viem takže z pomoci našej šéfky, ktorí veľmi dobrí ľudia, ktorí nám veľmi pekne pomáhajú a myslím si, že napredujú aj oni s nami náš domček ďalej, aby sa rozširovali. Ako vidíte budúcnosť tejto práce? Tak budúcnosť vidím v tom, že proste nasledujem tie deti, nie že nasledujem, ale chcem posúvať čo najviac detičky, lebo proste ja sama som nemala takú možnosť, že proste chodili ku mne, aj keď som mala, veľa som mala súrodencov, mala som a proste nemali sme takú možnosť, že príde takto, že nás takto poučí, lebo aj tá moja mamka nemala toľko času na mňa sama, že by sa mne same osobne vedela proste pomáhať, že mám si, keď som aj prišla z tej školy, tak som si len sama robila tie úlohy, aj tak dačo mi pomáhala a som sa opýtala, mamka, toto neviem, že či mi môže s tým pomôcť, ale čo je základom, že keby som mala od raného veku tieto aktivity, čo ja robím, tak určite by som bola úspešnejšia, tak jak sú teraz moje detičky.
Plánujete do budúcna nejaké kurzy ohľadom vašej práce? Áno, plánujem veľmi a chcem sa, keď som povedala, že ešte nemám tú základnú školu, ešte tak mám ju proste vychodenú, ale chcela by som sa ešte čo najviac vzdelávať a viacej posúvať. A tieto kurzy už som aj absolvovala. Momentálne sa učíme aj slovenský jazyk, máme taký kurz. Už som navštevovala aj hrozné iné školenia. Som bola na bežné iné školenia, ktoré som bola, aj som pracovala z iného projektu a som veľmi rada, že môžem napredovať iné vedomosti a skúsenosti. Viete mi povedať bližšie ohľadom toho slovenského jazyku, čo sa týka v tých romských rodinách, je tam problém nejaký? Problém by som to ani nenazvala s tým, ale momentálne, že sú to Rómovia a žijú v rómskej komunite. Takisto som aj ja Rómka a veľmi veľa som sa stretávala aj s tým jazykom, že proste tá rómčina je to materinský jazyk a tá rómština to bude stále tam. Ale čo sa mňa týka, tak náhle, keď ja idem do terénu, tak sa snažím s tými detičkami čo najviac napredovať, aj najviac čítať po slovensky, aby nasiakli tie detičky, aby čo najviac tú slovenčinu počuli a čo najviac rozširovali. Tým pádom sa snažím s ním aj s mamičkou, keď dačo komunikujem alebo dačo, tak stále po slovensky. Snažím sa čo najviac tú slovenčinu v tej rodinách aj tých komunitách nosiť. Povedala by ste nám jeden príklad, nejaký úspech váš v tejto práci? Tak príklad áno, momentálne som taká, že som bola v teréne, mala som také dievčatko, veľmi pekné a chodím, má 3 ročky a čo ma tak sama prekvapila, nastúpila nedávno v lekciách a už to dieťa som sa tak s ňou hrala a som jej tak ukazovala farby. Mali sme takú razdičku, proste také farby, triedili sme farby a aj počet z tých farbiek a sme mali také farby, že som proste ukazovala tie maličké, že no ideme teraz čítať. Začala som čítať, vyberať také gombíky a po jednej som jej podávala. Ja som si to precvičila, ukazovala som jej a potom som jej ukázala, no teraz ty ukáž. Čo ma veľmi prekvapilo a veľmi som bola nadšená, že hneď to dieťa tak hneď to počulo a hneď to isté robilo, to čo som robila ja. Už vedela proste, už hneď sa naučila, proste som povedala farba, tu je modrá, naložíme farbičku, alebo dajaké tvare som mala a priložku farby. A už hneď vedela proste tie farby pomenovať, začala počet a tak tým pádom 3-ročné a už vedelo po 10 narátať. Čo som sama bola od seba prekvapená, že ako to rýchlo to dieťa vie sa naučiť a ako rýchlo to vie proste rozširovať a ukázať tie iné skúsenosti a takže je to veľmi krásny zážitok. Áno. A také povzbudzujúce bolo aj pre to dievčatko. Pekne ďakujem. Chcem sa ešte opýtať toho terénu. Keď idete do toho terénu, či spolupracujú s vami tie matky radšej, alebo aj po niektoré sú také, že nechcú spolupracovať? Tak momentálne som sa nestretla ešte s takými mamičkami, že ktoré vôbec nechcú spolupracovať. Práve chcú veľmi spolupracovať s tými detičkami a sú veľmi radi, že ako robia tie detičky, aké sú úspešné v tom. A my máme aj takú, sme si dali aj taký, nie že príklad, ale taký proste, že ja ti ukážem, že čo ja robím s tými detičkami, ale tá mamička musí byť stále pri tej lekcii a pozerať proste na to dieťa, v čom je úspešne, čo mu ide a čo ešte môžeme dotiahnuť, aby mu to išlo čo najlepšie. A stále musí byť tá mamička, byť ten vzor, ona pre tie deti, nie ja. Ona musí byť vzor pre tie detičky, ktorá ona napreduje svoje detičky vopred. Takže sú matky, ktoré vás berú ako autoritu. Tak áno, sú asi a myslím si, že som aj asi príklad aj vo všetky, aj ja, aj moje sestry, lebo tiež takisto pracujú, že sme taký príklad v tej komunite a že proste nás všetci proste pozerajú na nás, že proste už nie sme tak, jak oni sú, že proste, že nie, že sa chceme chvaľovať alebo dačo, ale proste, že vidia, že už ten príklad, že už ten vzor, že už to je iné, že už nie sme tak, jak sme už boli od začiatku, že proste, ako som povedala, aj pracovala som aj na aktivačné práce, som robila aj takéto práce, ale jak som sa dostala priamo v domčeku, tak už to je veľký pokrok aj pre mňa, aj pre moje deti, aj pre moju rodinu a aj pre komunitu, ktoré môžem rozširovať túto moju prácu, čo robím. Ako vidíte do budúcna
spoluprácu s tou komunitou? Tak do budúcna vidím veľmi dobrú prácu asi a veľmi veľa úspechov s tými detičkami. No proste už keď pôjdu do tej škôlky, aspoň, že už budú mať tie základné veci. A zo škôlky pôjdu zase do tej školy a určite to bude nejaký výsledok s tými detičkami, lebo sa fakt pracuje s nimi už od tých narodenia, už od 0 veku sa pracuje s tými detičkami a snažíme sa čo najviac. Chcem sa opýtať ohľadom detí, keď nastúpia do predškolského zariadenia, či je tam nejaká odozva od tých učiteľov alebo učiteľiek? Áno, je tam veľmi pekná väzba a sme veľmi nadšení, že nás aj sami učiteľky pochvália, že proste už tam vidia ten pokrok s tými detičkami, ako bežne nastúpi v tej akože také dieťa, ktoré sme vôbec s nimi nepracovali, alebo také mami, ktoré vôbec nechceli, že aby s nami spolupracovali, ale sú veľmi veľa, ktoré chcú a že aby sme sa s nimi venovali. A už tedy, keď už nastúpia v tej školke predškolskej, už tedy tie učiteľky už dávajú ten spätnú väzbu, že proste vidia, že takto sa im venoval, že boli posúvané tie detičky a ako pekne robia, a ako sú napredovaní a veľmi chvália, že sú veľmi šikovné a proste sa im darí v škôlke a sú úspešné. To je krásne gesto od vás, že takto spolupracujete s tými mamičkami a s detičkami, pretože tá práca, ktorú robíte, je veľmi krásna. A zároveň by som chcel dať druhú otázku, alebo naviazať, že čo ak dieťa v školskom veku, dievča otehotnie? Či to vaše občianske združenie, ako pomáha týmto dievčatám? Tak momentálne ešte keď som bola ešte na tej základnej škole, som tak otehotnila, tak veľmi pomáhali, ako som aj povedala Norika, ktorá mi je teraz budúcna šéfka, ale aj veľmi, keď si tak vezmem, tak už ja som aj koľko razy povedala, že je to moja druhá mamka, ktorá mi veľmi, veľmi vo všetkom pomáhala. A do dneska ďakujem, že mi tak pomáhali. Ale čo sa týka aj tých druhých žienky, že mladé mamičky, ktoré sa stanú, tak proste tá podpora je tam stále. Už keď otehotnejú, už sa snažíme s tými mamičkami pracovať, že ako je tehotenstvo, že ako prebieha tehotenstvo, ukazujeme a komunikujeme, že proste sa nemusí báť, že keď už to prišlo, že s tým dieťatkom sa pekne budeme proste aj hrať, keď sa narodí, aj pripravíme proste aj taká príprava, keď som môžem povedať, že aj v tom pôrode, aj už v tom ranom, že ako sa musí aj stravovať, alebo ako čo je, aké má chuti, alebo či je treba zdať im pomôcť, alebo že či má všetko na to dieťa. Takže ste rada, že takú odbornú pomoc ste dostala. Áno, tak som veľmi rada aj do dneska. Veľmi pekne ďakujem. Viete mi odpovedať aj divákom, akými organizáciami spolupracujete? Tak o našom detstvo deťom domčeku pracujeme a pomáhame veľmi s detičkami. Máme takú jednu službu o ranej starostlivosti, ako služba ranej starostlivosti, ktoré nám pomáhajú veľmi dobre aj s tými detičkami proste, ktoré sú také, my už hneď vieme, ako nie, že hneď vieme, ale vieme odsledovať tie detičky, ktoré chodíme v rodinách a s tými detičkami pracujeme tak, že momentálne, keď už pracujeme dlhodobo a už vidíme na tie detičky, že proste im to tak nejde ako druhým detičkám, tak proste povieme tej mamičke, že máme takú možnosť, že navštevujú v našom domčeku službu ranej starostlivosti, ktoré vedia tak pomáhať tými detičkami, že či náhodou tam nebude nejaká porucha, že bo sluchové vnímanie alebo to zrakové a vieme tak ukázať tým mamičkám, že proste máme aj iné organizácie, že nám vedia pomáhať a spolupracujú s našim domčekom. Čo sa týka majority, ako vás prijala alebo vaše poslanie? Robili si, keď už mám tak povedať, že proste ani nevedia, čo to je detstvo deťom, ako my pomáhame my Rómky našim občanom, našim Rómom. A proste keď už mám tak povedať, tak už taká spolupráca s tým komunitom aj takto tak nie je. Spolupracujete s mestom? Momentálne s mestom nie. Nespolupracujeme, ale spolupracujeme s
webovou stránkou, ktoré aj bežne uvidíte na Facebooku alebo na YouTube, ako sme rozširovali náš domček, alebo aj v Dobšinských novinách. Snažíme sa čo najviac ukázať, že proste robíme tú prácu s tými detičkami a chceme vopredovať proste tie detičky nech vopredujú, nech majú šancu, iná šanca výjsť z tej chudoby a ukázať tými detičkami, že môžu byť pripravení na ten cieľ, ktorý treba s tými detičkami pracovať už od, som aj spomenula, od 0 do tých rokov, od narodenia s tými detičkami, aby mali tú možnosť, každé jedno dieťa má to detstvo prežívať a ukázať, že... Je to veľmi krásna práca, ktorú robíte a tým pádom zviditeľňujete svoju prácu. Áno. Dnešnej dáme by som chcel veľmi pekne poďakovať, že naše privítanie ste prijala a naše pozvanie a do budúcna vám želám hlavne veľa síl, energií a aby ste tie naše rómske mamičky čo najlepšie vzdelávali a aby sa čo najlepšie starali o svoje detičky. Prajem pekný deň. Ďakujem veľmi pekne.